Bratia Slovania, len veľmi ťažko hľadám slova, ktorými by som dnes mal začať. Táto krajina, ktorá je okolo nás, to je Slovensko. Krajina, ktorá tisícročia patrila našim predkom, dnes patrí nám a na veky bude patriť našim potomkom. Aspoň takto by to podľa správnosti malo byť. Bohužiaľ, na našom slovenskom národe je už mnohé stáročia páchaná krivda a neprávosť. Už pred vznikom samovej ríše v 7. storočí prebiehali boje o nadvládu nášho milovaného Slovenska. Približne 300 rokov bola naša krajina v rukách slovenských panovníkov, no bohužiaľ začiatkom 10. storočia a zánikom Svätopolkovej ríše zaniká aj sloboda a stávame sa súčasťou tzv. Rakúsko-Uhorska. Čoraz intenzívnejší národnostný útlak Slovákov vrcholil v 18. a 19. storočí, kedy skupiny národovcov sa snažili obnoviť samostatnosť pre slovenský národ. Spôsob boja bol rôzny. Od politických snách cez ozbrojenú revolúciu v rokoch 1848 až 1949. Tieto snahy a boj za samostatnosť vyvrcholili začiatkom 20. storočia. Až nakoniec 14. marec roku 1939 sa zapísal do dejín ako obnova slovenskej štátnosti. Konečne sme mali svoju vlastnú vytúženú slobodu a svoj vlastný štát, ktorý sa veľmi rýchlo blížil na úroveň Švajčiarska. Bohužiaľ, toto však netrvalo dlho a už o 6 rokov prichádzame o samostatnosť. O 3 roky na to sa dokonca dostávame pod priamu okupáciu totalitného režimu. Aj napriek snahám v roku 1968 ostávame umlčovaní ešte ďalšie 20 ročia. Oficiálne z područia komunizmu sa dostávame až v roku 1989 ako súčasť Československa. Snahy o vlastnú samostatnosť začali opäť silnieť a s našimi bratmi Čechmi sme sa dohodli na 2 suverénnych štátoch. Vznikla samostatná Slovenská republika a samostatná Česká republika. Suverenita a samostatnosť znamenala pre nás naozaj mnoho. Po veľmi ťažkých časoch, po mnohých okupáciách prišla konečne sloboda. Bohužiaľ, odveky nepriatelia slovenských národov už mali dôkladne pripravený plán, ako nás opäť pozbaviť suverenity a samostatnosti. Do čela nášho Slovenska a susedného Česka sa dostávajú politické bábky, ktoré majú za úlohu rozbiť a zničiť naše národy. Mená ako Dzurinda, Klaus, Fico, Fischer, Figel a mnoho iných, ktorí len s radosťou plnili a plnia úlohy svojich priateľov s dlhými nosmi, nás nakoniec dostali 1. mája roku 2004 do ďalšej okupácie. O to bolestnejšie je na tom, že vlastnej suverenity a samostatnosti sme sa vzdali dobrovoľne, bez akéhokoľvek boja, bez akéhokoľvek výstrelu, bez toho, aby sme si bránili to najcennejšie, čo sme mali, slobodu. Tučným čiernym písmom je v dejinách napísaný dátum 1. máj roku 2004. To bol deň, kedy sme vstúpili do Európskej únie a dobrovoľne odovzdali to, za čo umierali mnohí naši predkovia. Stratili sme suverenitu a slobodu. Okrem toho sme stratili svoje štátne hranice a stratili sme svoju vlastnú menu. Náš najvyšší zákon, Ústava Slovenskej republiky, je podriadená zákonom Európskej únie. Stratili sme možnosť rozhodovať o našom hospodárstve a ekonomike. Brusel rozhoduje, čo a koľko môžeme vyprodukovať a určuje nám aj minimálnu sadzbu daní. Európska únia ničí našich poľnohospodárov a živnostníkov, aby Slovensko nebolo sebestačné a bolo závislé na dovoze tovaru z bohatých krajín Európy. Do Slovenska sa stala okupovaná krajina a kolónia, ktorá sa využíva iba na vývoz tovarov či na stavbu zahraničných fabrík, kde sú naši ľudia vykorisťovaní a ponižovaní. Slováci nevlastnia v našom štáte už takmer nič. Všetko sa stalo majetkom zahraničných investorov či finančných skupín. Brusel zasahuje aj do etických otázok nášho štátu. Pod jeho tlakom sme museli prijať aj tzv. Antidiskriminačný zákon, ktorý má chrániť sexuálnych úchylákov pred diskrimináciou napríklad v zamestnaní. V praxi to znamená, že im musíme umožniť aj prácu v školách či pri inej výchove detí a mládeže. Vláda Slovenskej republiky zadlžila nás a našich potomkov, len aby udržali rozpadajúci sa úžernícky systém odsúhlasením tzv. Eurovalu. A teraz si, bratia, povedzme, čo sme vlastne získali vstupom do Európskej únie? Asi len toto! Len symbol okupácie! Táto handra je jeden zo symbolov okupácie našej vlasti. Táto handra, ktorá veje nad každou štátnou budovou, nám má pripomínať, že opäť nie sme slobodní. Ale už stačilo! My chceme slobodu! Áno! Chceme
slobodu a o slobodu musíme opäť bojovať. Preto my nacionalisti nikdy nesmieme prestať bojovať za našu slobodu. Nikdy nesmieme poľaviť z nášho boja, pretože bez slobody sme len otroci. A my nebudeme žiť ako otroci a nedovolíme ani, aby naše deti prežili svoj život ako otroci vo vlastnej krajine ovládanej cudzincami. Európske krajiny musia byť slobodné. Bratia Slovania, náš čas sa blíži. Nacionalisti všetkých krajín Európy musia opäť z prachu dvíhať vlajky, ktoré symbolizujú suverenitu a samostatnosť. Budúcnosť európskych krajín záleží len na nacionalistoch. To znamená, bratia moji, že budúcnosť záleží len na nás. Na každom jednom z nás. Preto nedajme žiadnu šancu šovinizmu medzi európskymi krajinami, ale spoločne bojujme za slobodu pre naše slovanské národy. Len spoločne uzrieme víťazstvo. Len spoločne vybojujeme slobodu pre naše národy. Kráčajme teda v duchu hesla našich predkov. Verný sebe! Ďakujem.